Vítaj pri dnešnej vizualizačnej meditácii na uvoľnenie zlej energie z tela. Sadni si do pohodlnej polohy, alebo ak potrebuješ, tak si ľahni, ale uisti sa, aby si nezaspala. Zatvor oči a uvoľni sa. Pri tejto meditácii dôveruj sama sebe a dôveruj vesmíru alebo komukoľvek, v koho veríš. Dôveruj, že táto meditácia slúži len pre tvoje najväčšie dobro. Základom tejto meditácie je prežiť všetky pocity a emócie, ako by boli realitou. Uvoľni sa a sústreď sa na svoje dýchanie. Cíť, ako vzduch vchádza do tvojich pľúc a znova vychádza. Cíť nádych a výdych na špičke svojho nosa. Cíť studený vzduch pri nádychu a pri výdychu teplý vzduch. Dýchaj. Hlboký nádych. Zadrž dých na vrchole a dlhý výdych. Dlane otoč smerom nahor. Všetko v tomto vesmíre, všetko okolo nás je energia. Aj my sme energia. Naša aura je energia. Naše pocity a emócie, ktoré sa zachytávajú v našom tele, sú tiež energia. Energia môže mať nízke alebo vysoké vibrácie. Mnoho z nás má neustále nízke vibrácie a ani si to neuvedomuje. No náš prirodzený stav ľudského bytia sú vysoké vibrácie. Pozitívna energia alebo vysoké vibrácie sú pre nás prirodzené. Sú prirodzené pretože na tento svet sme neprišli za účelom byť smutný a vystresovaný. Neprišli sme len tak. Máme svoj cieľ, máme svoje poslanie. Každý na tomto svete má svoje poslanie a preto je pre nás prirodzená dobrá energia a vysoké vibrácie. Pretože tieto vibrácie ženú energiu vopred. To znamená, inšpirujú nás k tomu, aby sme tvorili, aby sme konali, aby sme tvorili s naším najlepším úmyslom, aby sme hnali energiu vopred a spolu s ňou aj tento svet. Aj napriek tomu, že toto je náš prirodzený stav, väčšina ľudí prežije svoj život iba tak, bez toho, aby nasledovali svoj cieľ, svoje poslanie, dôvod, prečo sa narodili. Je to preto, že nevedia počúvať svoju intuíciu, nevedia sa naladiť na svoj vnútorný hlas a na to, kým v skutočnosti sú. Pretože sme tak ďaleko od svojho prirodzeného stavu bytia, že nevieme počúvať svoj hlas a to, po čom túžime, čo v skutočnosti chceme. Preto máme väčšinou vo svojom tele kopec negatívnej, zlej energie. Kvôli tejto energii
vibrujeme väčšinou na nízkej frekvencii. To znamená, máme nízke vibrácie. Preto máme pocit, že sa nám nič nedarí a že sme stratení. Sme stále frustrovaní a smutní. Táto energia sa ukladá v našom tele väčšinou do oblasti krížov, žalúdka, trupu, do hlavy, dýchacích ciest, do hrdla, panvy, ramien, do sánky, bokov a tak ďalej. Zhlboka sa nadýchni. Dlhý výdych. Preskúmaj svoje telo. Kde v svojom tele cítiš napätie? Kde z predchádzajúcich oblastí cítiš bolesť? Kde cítiš zlú energiu? Ak ju necítiš, znova sa nadýchni a vydýchni s povzdychom. Zamysli sa ešte raz, kde cítiš napätie, kde v tvojom tele cítiš uloženú negatívnu energiu. Ak si našla toto miesto, teraz sa doň zhlboka nadýchni. Pri nádychu sa sústreď na toto miesto a nadýchni sa doň. Vydýchni a predstav si, ako táto energia vyteká alebo prúdi z tohto miesta von. Prúdi von z tvojho tela. Znova sa nadýchni. Hlboký nádych a dlhý, pomalý výdych. Zlá negatívna energia prúdi von z tvojho tela. Predstav si, ako s výdychom prúdi všetka zlá energia, všetka nepotrebná energia, ktorá ti spôsobuje bolesť. Prúdi von z tvojho tela. Predstav si, že s každým výdychom je tvoje telo ľahšie a ľahšie. Pri ďalšom nádychu si predstav, ako dobrá energia prúdi do tohto miesta a nahrádza tú zlú. Pre lepšiu predstavivosť im daj farbu. Dobrá energia môže byť biela alebo rúžová a zlá energia čierna alebo červená. Je to na tebe. Poriadne sa vždy do tohto cvičenia. Hlboký nádych. Rúžová pozitívna liečivá energia vchádza do tvojho tela, do toho miesta a vychádza zlá, čierna negatívna energia. Ďalší hlboký nádych, ktorý lieči tvoju bolesť. Tvoj nádych, ktorý má silu oslobodiť ťa od tej ťarchy. Táto liečivá rúžová energia nahradí tú zlú. Dýchaj, až kým neuvidíš iba rúžovú. Iba túto pozitívnu liečivú energiu
ktorá ťa naplní láskou, šťastím a vysokými vibráciami. Cítiš sa ľahká, slobodná, zdravá a sebavedomá. Cítiš, že dokážeš čokoľvek, čo chceš. Cítiš, že máš na tomto svete poslanie, ktoré posúva tvoju dobrú energiu vopred, ktoré ťa ženie k tomu, aby si tvorila v súlade so svojou intuíciou a so svojím najvyšším ja. Cítiš, že máš silu zmeniť svet. Máš silu zmeniť svet vo svojom vnútri a svet naokolo seba. Lebo nič na tomto svete nie je náhoda. Prišla si sem stvorená zo šťastia, z lásky, tak ži a tvor na tomto svete so šťastím a láskou, aby si potom mohla v pokoji odísť plná šťastia a lásky. S pocitom, že si prežila tento život v pozitívnej energii, plnej radosti. Že si šla za svojim volaním a poslaním, ktoré malo pozitívny vplyv na tento svet. Cítiš, ako tvoje telo vibruje naplnené touto pozitívnou energiou, ktorá má takú silu, ktorú si nevieš ani predstaviť. Cítiš, ako v tvojom tele neexistuje ani štipka tej negatívnej energie, tej obmedzujúcej energie, ktorá ťa núti skrývať sa pred svetom. Skrývať sa pred životom a skrývať tvoj úžasný potenciál a tvoju nekonečnú krásu a lásku, ktorá v tebe je. Zrodili sme sa z vysokej vibrácie, z pozitívnej energie, tak si ju nenechajme zobrať týmto nevedomým svetom okolo nás. Nedaj si zobrať túto iskru, tento život, ktorý je v tebe. Nehanbi sa žiť svoj život naplno. Prebuď to šťastné dieťa bez zábran, ktoré v tebe drieme. Buďme znova deťmi, ktoré sa neboja ničoho, ktoré nepoznajú stres, úzkosť a strach. Buďme znova deťmi, ktoré žijú pre radosť, ktoré veria, že dokážu čokoľvek. Neskrývaj v sebe to dieťa. Ukáž ho tomuto svetu. Ukáž svetu to svetlo, ktoré v tebe je. Vráť sa späť k svojmu dýchu. Uchovaj si túto energiu aj počas zvyšku svojho dňa. Poďakuj sa sama sebe za to, že si zapla túto meditáciu. Buď na seba hrdá. Tvoje telo a myseľ sa ti poďakujú. Pokojne a s láskou vykroč do zvyšku svojho dňa. Si úžasná magická bytosť. Namaste. Zdieľaj túto meditáciu s niekým, na kom ti záleží. Našim cieľom je, aby vám tieto meditácie slúžili pre vaše najväčšie dobro.
Ak sa vám meditácia páčila a chceli by ste nás podporiť, prosím dajte like, koment alebo odber. Nájdete nás aj na Instagrame ako Growly.sk. Namaste.